Albert Einstein, génius, ktorý zmenil svet. Vedeli ste, že Albert Einstein, jeden z najväčších vedcov histórie, mal ako dieťa obavy, že nikdy nedosiahne veľa. Práve jeho zvedavosť a odvaha ísť proti prúdu urobili z neho symbol génia. Ako Einstein prelomil bariéry a prepisoval fyzikálne zákony. Einsteinova teória relativity navždy zmenila naše chápanie času a priestoru. Predstavte si, že čas môže plynúť inak pre dvoch ľudí. Jeho nápady, ktoré pôvodne zneli ako sci-fi, sa stali základom modernej vedy a vesmírneho prieskumu. Nebolo to len o rovnicách. Einstein bol vášnivý bojovník za mier a spravodlivosť. Veril, že skutočná sila ľudstva spočíva v spolupráci, súcite a nekonečnej predstavivosti. Ako nás dnes jeho hodnoty môžu inšpirovať k zmene sveta okolo nás? Albert Einstein je dôkazom, že aj obyčajný človek s neobyčajnými myšlienkami môže zmeniť svet. Jeho príbeh nás učí veriť v seba, klásť otázky a nikdy sa nevzdávať svojich snov. Zamyslite sa, aké bariéry dnes prelomíte vy. Dajte like, zdieľajte tento príbeh a inšpirujte ďalších. Spoločne môžeme objaviť viac génia vo svete.